11. zastavenie. Pána Ježiša pribíjajú na kríž. Drevo kríža sa stalo pre ňo trónom, žezlom jeho vlády. Nad hlavou mu pribíjajú tabuľu Ježiš, židovský kráľ. Toto je náš kráľ, toto zúbožené ľudské telo má zachrániť všetkých ľudí. Kráľovskú korunu má z trnia a jeho trónom je obyčajný kríž. Ako už len tento môže mať moc? Pamätám si, ako mi Kristus zveril moc nad svojim novým Izraelom. Pás moje ovce zaznelo z jeho úst 3-krát. Zveril mi a odovzdal svoje stádo a pastierskú palicu. Palicu, ktorou kedysi viedol Mojžiš Izrael. Aj dnes kríž, moja berla, nie je starým, 2000-ročným, spráchniveným drevom, ale živým a zázračným mládnikom. Učiteľský úrad cirkvi je tou palicou. Ten úrad nie je spráchnivené drevo, ale palica, ktorá pred faraónmi dnešného sveta dokáže urobiť zázrak, ako pred mnohými rokmi zmenou na hada. Dnešný svet ale ponúka mylné prúty, ktoré sa vedia premeniť na hada. Prúty, ktoré by ťa mali poviesť, naplniť tvoj život radosťou a šťastím. No palica, had nového Mojžiša, nakoniec pohltí hady čarodejníkov tak, že nemajú nejakú moc ani možnosť brániť sa, aby žili. Nedajú ti pravú radosť. Toto drevo, na ktorom je práve pribitý Kristus, je aj po všetkých tých rokoch živé a schopné po zabúchaní na naše skalnaté srdcia dosiahnuť vytrisknutie prameňov lásky, vody z našich srdc, z ktorých môžu čerpať aj iní.